Dobrý deň, moje meno je Lubomír Kunaj a dneska sa nachádzame v Demenovej rezorte. Do tohto rezortu sme dodávali okna, ale dodávali sme aj vstupné dvere. Stojíme práve pri vstupných dverách do apartmánu. Tieto dvere sú protipožiarné, zvukovo izolačné. Investor mal požiadavku vlastne, aby to boli dvere reverzné. Aby vlastne z tej chodby nám tie dvere krásne lisovali a vlastne vytvárali takýto čistý dizajn. Dvere sú vybavené kartovým systémom a vlastne po otvorení sa dvere otvoria. Potom tu máme zabudovaný vlastne skrytý integrovaný samozatvárač. Máme skryté panty, to znamená, že po zatvorení tieto panty nevidno. A dvere vlastne po otvorení dokážu takto pekne držať svoju pozíciu a nezaberajú priestor. Je to vlastne výhoda preto, keď chodia klienti, majú kufre, majú tašky a viete, každý klient nenosí jednu tašku, ale má ich viac a aby sa tie dvere nepoškodili a bol taký plynulý prechod, tak má výhodu tieto dvere, ten integrovaný samozatvárač. Ďalej sú vybavené vysuneným prahom kvôli zvukovej izolácii a taktiež chcem podotknúť, že hrúbka týchto dverí je až 63 mm a sú vybavené, alebo vo vnútri majú zvukovú izolačnú výplň. Z obidvoch strán nám vlastne na tie dvere alebo drevenú zárubňu naväzuje vlastne obklad a vytvárame jeden blok tých dverí. Takže ten dizajn týchto dverí je veľmi pekný a veľmi čistý. Takže asi všetko k týmto dverám. Takže ďakujem veľmi pekne za váš čas a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia.